dovolte krátky príhovor pána premiéra, slovo má premiér Robert Fico. Ďakujem pekne. Rád by som na úvod poďakoval Americkej obchodnej komore na Slovensku za spoluprácu s vládou Slovenskej republiky v témach, ktoré sú pre nás všetkých životne dôležité. Na stretnutí v roku 2012 som požiadal predstaviteľov Americkej obchodnej komory, aby sa veľmi aktívne venovali problematike platenia daní a daňovým únikom, pretože Slovensko, podobne ako väčšina krajín Európskej únie, má veľké starosti s tým, koľko peňazí sa nedostane tam, kam sa má dostať. To, že to je problém celej Európskej únie, potvrdzuje aj fakt, že Európska komisia prijala mimoriadne tvrdý akčný plán boja proti daňovým únikom v roku 2012-2013 a predpokladám, že naďalej sa bude touto témou zaoberať. Na dnešnom vystúpení, ktoré som mal na Americkej obchodnej komore, som povedal, že na Slovensku je módou neplatiť daň. Máme množstvo príkladov z praxe, ktoré som aj pomenoval, ktoré naznačujú, dokonca potvrdzujú, že je tu tendencia vyhýbať sa za každú cenu plateniu daní a je tu tendencia predovšetkým robiť rôzne limity v oblasti daní za pridané hodnoty. Myslím, že som tento príklad spomínal viackrát, ale spomeniem ho ešte raz. Nie je možné, aby minister financií, ktorého každý pozná, obdržal v reštaurácii neplatný doklad. Nie je možné, aby predsedovi vlády stavebná firma ponúkla uskutočniť stavebnú úpravu s tým, že či to môže urobiť bez faktúry, teda bez zaplatenia DPH. Vláda Slovenskej republiky reagovala okamžite, ako vznikla v roku 2012 a prijali sme vlastný akčný plán boja proti daňovým únikom. Tento plán má 50 konkrétnych opatrení a je rozčlenený do 3 časových fáz. Prvé opatrenia boli prijaté s účinnosťou 1. októbra 2012. Druhý balík sa pripravuje k 1. októbru 2013 a tretí balík, keďže je viazaný na informačné technológie, bude v praxi v roku 2014. Sprísnili sme sankcie za daňové úniky v trestnom zákone. Rovnako sa sústredíme na daňovníka, aby sme zlepšili jeho postavenie. Verím, že aj dnešná významná konferencia organizovaná Americkou obchodnou komorou na Slovensku prispeje ďalšími a ďalšími návrhmi a podnetmi, čo robiť, aby sme čo najviac peňazí, ktoré inak unikajú, zastavili a použili tam, kde ich naozaj potrebujeme, najmä na konsolidáciu verejných financií a na financovanie životne dôležitých oblastí Slovenskej republiky. Toľko na úvod. Som pripravený odpovedať na vaše otázky. Ďakujem veľmi pekne.